deti, začína sa druhé dejstvo a mám pre vás dobrú správu. Pán Habera už nechce byť dabovaný a tak ho budete počuť v pôvodnom znení. Ja budem hrať horára. Počkaj, hovoril si, že horár v tejto verzii nevystupuje. No tak sme vás trošku odrbali, no tak čo? Ste v showbiznise prvý deň? A tuto pán Exitus bude hrať babičku, ktorá je zožraná vlkom. Čiže vlastne hrá vlka, ktorý zožral babičku. De facto. Áno, tak pozor, ideme na to. Tá babička mi trochu leží v žalúdku. Dám si ešte dezert. Aké slané koláč. A sú posypané bielým práškom. Ťuk, ťuk, ťuk. Co je? To som ja, horár. Babička, priniesol som vám dôchodok. Kvôli tomu sa mi neoplatí stávať z postele. To sa mi dá ako nezdá. Musím prísť veci na koreň. Ahoj, babi! A prečo máš také veľké oči? Aby som ťa lepšie videla. Pán Exitus, musíme hovoriť vo veršoch. Ja, pardon. Áno, Ešte raz. Áno. Ešte raz. Ahoj, babi! A prečo máš také veľké oči? Asi mám nález v moči. Aj mne sa zrazu všetko točí. Babička, ale prečo máš také veľké uši? Keď sedíš tak blízko, až mi srdce búši. Dám ti srdca masáž, už máš pery modré. Ej, Habera, toto nedopadne dobre. Vnúčka Babi. moja, toto nedopadne dobre. Babi, ale veď ty si samý chlp. No, ja som v ríti. Povedzte mi verš, teda rím na chlp. Tak stĺp! No tak. No tak radšej nie, lebo to bude nejaká prasačina z toho, hej. Ja to dám ináč, dobre? No inak. A babička, veď ty si chlp samý. Je pekne. No. Pomasíruj ma trochu medzi prstiami. Ale babi, kam ti prstia zmizli? V lese ma napadol grizzly. To nie! To je vlk! Už je to jasné! Ty si vlk, už je to jasné! Po tých koláčikoch je všetko také krásne. To bude tým cukrom asi, babička, s tým mali veľa roboty. Áno, včera som jej priniesol balíček až z Bogoty. A kde je vlastne babička? To nerieš, maličká. Vy ste zjedli babičku? Soráč. Daj si koláč. Som inšpektor Cibuľa. Zatýkam vás. Počujete, pán inšpektor? Ale tak to nemôže skončiť rozprávka. No. Tak, ja neviem, dajte si koláčik. Áno, Môžem dva? Môžete aj dva. Tak zoberiem aj manželke. A čo keby sme si na záver všetci spolu pekne zaspievali? No, Tak daj dačo. Vraj mám úmysly zlé, tak trochu hlúpi sme, dnes netreba sa vlkov báť.
No dievča bez mena, čiapočka červená, ťa podvedie aj 1000-krát. Keď nájdeš ju niekde v kúte stáť, tak hlavu ti zamotá. Po sne bude ťa mátať, vie komu má dať. Môžeš len hádať, koľkých dostane, zo všetkých môžeš rád.